Typicky ten scenár je taký, že začíname buď stavať web from scratch, čiže úplne že od začiatku, kde navrhujeme štruktúru so zákazníkom, máme discovery fázu, kde zisťujeme, aké má zákazník potreby, čo potrebuje dosiahnuť tou stránkou, teda aké sú ciele. A podľa toho pomáhame navrhovať štruktúru, design, pomáhame s contentom, dizajnujeme a implementujeme web. Potom druhý prípad je, keď vylepšujeme nejaký existujúci web. Typicky firma, keď narastie, tak sa zmenia služby, zmení sa cieľovka, potrebuje veci robiť vo väčšom, lepšie, rýchlejšie, potrebuje zlepšovať performance v rámci webu, SEO, potrebuje robiť kampane veľa, rýchlo, no a vtedy už potrebuje nejaký solidnejší, lepší web. Tak to sú prípady, kedy postupne prerábame tie existujúce webové stránky. A tam tie prístupy sú rôzne, niekedy zachovávame pôvodný web a vytvárame nové kampaňové stránky, podstránky a postupne sa takto ten web preklopí, až sa niekedy zmení celý na pozadí.